Každý, kto čaká, kým mu pridelia byt, každý, kto žije v provizóriu, už dlho predtým, ako dostane výmer, predstavuje si svoj budúci byt. V hlave alebo na papieri si vytvára svoj budúci mikrosvet, v ktorom podľa posledných analýz procesu bývania strávi najmenej 60% času za rok. Postaviť si byt či rodinný dom, to je jedna mimoriadne náročná vec. Druhé, nie menej dôležité, je si ho vhodne a vyhovujúco zariadiť. Na papieri sa nový byt dá zariadiť celkom dobre. Ale medzi stenami nového príbytku sa naše ideálne predstavy často zrútia. To, čo na papieri vyzeralo lákavo a útulne, nevyzerá zrazu dobre. Potom premiestňujeme nábytok, improvizujeme a výsledkom býva často kompromis. Byt, v ktorom sa necítime dobre, byt, ktorý neraz ani zďaleka nespĺňa naše predstavy a často ani požiadavky na moderné a kultúrne bývanie. Vy tu zrejme nebývate dlho, ešte nie ste celkom zariadení. Máte nejaké problémy? Tak bývame tu 3 mesiace a máme dosť veľké problémy, pretože sme nečakali, že budeme mať také malé izby. Konkrétne túto izbu, ako si predstavujete? Ako ju budete mať zariadenú? Je to ťažké, lebo predtým sme bývali v starom dome, v jednej veľkej izbe a tam sa nám táto sedacia súprava hodila. Chceli by ste ešte niečo dať do tejto izby? Potrebujete to ešte? Rozmýšľali sme o stene, ale potom sme z toho zišli, pretože sa nám sem vôbec nezmestí. Takže zostavíme asi tak, že necháme si túto sedačku a nejaký stôl si sem dáme. Ani nábytok nie je vyhovujúci. Po akej stránke? Ja si myslím, že naši návrhári by mali viac prihliadať na tieto byty, čo sa teraz stavajú, pretože nevyhovujú týmto malým priestorom. Napríklad taký progresívny systém, ako je Monticolor, neúspel na trhu, pretože povrchová úprava tohoto nábytku určitým spôsobom uzemnila požiadavky, hlavne teda tej strednej generácie, a tiež nevyhovela požiadavkám tej mladej generácie. Navyše teda tento nábytok je neúmerne drahý. Pritom má skutočne veľké výhody a odborníci tvrdia, že je to nábytok, ktorý je po stránke funkčnej najlepšie vyriešený vôbec, aký sa teda ako doteraz v našej republike nábytok vyrobil. Na našich obrázkoch vidíme Monticolor, akých rôznych variantách tento nábytok je možno zostaviť. Od študentských izieb po nábytok do obývacích izieb, takisto aj nábytok do spálni je možné vytvoriť z tohto Monticoloru. Táto ukážka už predstavuje aj druhú farebnosť Monticoloru, tá pôvodná, čo bola kritizovaná, ako spomínala aj kolegyňa Turčániová, už je vo farbe banánovej. Myslíme si, že výroba v tomto ako pochopila, že jedna farebnosť nemôže uspieť. Všetko, čo vidíte, je Monticolor. Ak by sa Monticolor predával a bol aranžovaný v našich predajniach takýmto spôsobom, určite by sa ho predalo aj viac. Na týchto záberoch zase vidíme nábytok vhodný pre zariadenie rodinných domov, pomocou ktorého možno vytvoriť rôzne funkčné zóny. Všimnite si perfektné zladenie farieb nábytku, stien, kobercov, ktoré v praxi malokedy bývajú realizované. Tak tu je časť zóny oddychovej s kreslami, pohovkou, pozadí vidíme stenu. Tu je časť stolová, pozadí s príborníkom. Filmové zábery, ktoré vidíte, sú veľmi inštruktívne. Zachycujú kuchyňu v priereze vývoja od medzivojnového obdobia po dnes.
dokonca aj v rôznych kombináciách vyplývajúcich z adaptácií starých bytov, kde sme tam videli i vaňu. Vidíme v starých kuchyniach tu na zariadenie, ktoré nemá plynulú technologickú linku, tak ako ju poznáme a si predstavujeme dnes v novostavbách. Toto je ukážka kuchyne v novom byte, v bytového domu v minimalistickom chápaní. Veľmi ťažko tu rozvinúť všetky kuchynské funkcie, ktoré kladieme na dnešnú prevádzku rodiny. Toto je štandardná kuchynská linka Carmen, ktorá sa neadaptuje do bytových domov. Toto je ukážka veľmi peknej rohovej zostavy kuchyne u nás vyrábanej. A tuto zase ukážka veľmi pekne vyriešenej kuchyne bytového domu, teda v paneláku, ako vravíme, pekne upravenej a prispôsobenej na obývanie, teda zabývanej, ako vravíme.